Ja som Rado. Ja som Saifan. Ak to nie je príliš dotieravé. Ja, je to pravdu povedať v pohode. Ahoj Rado. Ahoj Saifan. Si OK? Som OK. Bojujem. Makáme. Ty si sa kde narodil? V Bratislave na Bezručovej. A ja? Na Bezručke? No jasné. Jak sa mu trasú ruky, pozri sa, jak sa. Mne nič, vôbec. Ani sval sa mi nepohne, ty kokos. Len hovorím, že ty si stále trošku vzdelanejší ako ja. Aj keď ja mám filozofickú fakultu. Ale ty oveľa rýchlejšie beháš, aj na bicykli si by si toho dal viacej. No, pokračuj. Neviem, že či dokonca nie si ešte populárnejší. To je strašne ťažký súboj. Ne, ty to hráš, však ty si v pohode. Nie som. Vieš čo? Som skromnejší ako ty. Nie, mne prípada, že ty si v pohode. Ja už neuvádzam. Ja už mám taký červený nosík určite. Panečko, jak na billboarde. Ja pôsobím neskromne. A ja pôsobím neskromne? Nie, pôsobíš skromne. Nie, to som už žartoval, lebo teraz... Ja som to zás nepochopil. Ty si hrozne zložitý. Poď, vydrž. Za Slovensko! Mám na Facebooku o trošku viac fanúšikov ako ty, ale stále je to málo. Koľko máš? Počuj, mám cez 16 000, ale keď sme boli za Delou ráno, za 7 rokov sme nazbierali 225 000. Krči roky! Daj to! No tých 204 bolo Adeliných, no. A tých 16 tvojich. Díky. Ale to vlastne možno, že aj sedí. Nie? Krajšia, inteligentnejšia. No. Fú, ty kokos, ale už ja mám... No... Ja mám aj manžetové gombiky FC Barcelona, aj obal na kopačky mám FC Barcelona. Ja mám dosť inak. Teraz, jak chodím s tými kapelami po študentských kluboch, tak každý tam má svoju úlohu. No a ja nie som úplne len frontman, ale tak trochu aj zvukár, osvetľovač, keterer a podobne. Ale sme bojovníci, že? Strašný, už krčíš ruky. Ty hráš aj na nejaký nástroj? Nehrám. Aha. Ale to bola ako keby, že metafora. Aha. Ja som nepokrčil ani. Kajfa, pre Slovensko. Si král. Ne, ty si.